Opan Gangnam Style. Určite si ešte pamätáte minuloročný hit Gangnam Style, ktorý nadchol milióny fanúšikov. Gangnam Style je iba jedna z najlepších hitov a chceli by sme, aby ľudia počuli aj tie ostatné, nielen to Gangnam Style. Prvý K-pop camp sa konal uplynulý víkend v Prievidzi. Počas troch dní sa skoro 50 mladých fanúšikov tohto štýlu zabávalo v galérii Art Point. Ochutnávali korejské pochúťky, spievali karaoke či sledovali korejský film. K-pop je hudobný žáner, ktorý vznikol v Južnej Koreji. Je to zmes rôznych žánrov od tanečnej hudby, elektropopu cez hip-hop až po R&B. Toľko informácie z Wikipédie. Tento žáner je obľúbený na celom svete. Dorazil samozrejme aj na Slovensko. K-popová muzika je vlastne korejský pop. Je to populárna hudba, ktorá pochádza z Južnej Korei. Je to bežná hudba ako americká, iba sa spieva v korejskom jazyku. V nedeľu predviedli v Prievidzkom nákupnom centre Flashmob, čo je hromadná choreografia fanúšikov K-popu, ktorú nacvičili počas trojdňového kempu. Flashmob je vlastne taká aktivita, ktorú tvoria fanúšikovia určitého interpreta alebo hudobníka a vlastne je to opakovanie choreografie z klipu, ktorý sa vlastne všetci naučia, stretnú sa na jednom mieste a postupne sa pripájajú a vytvorí sa z toho taká synchronizovaná choreografia. Tanečníci predviedli choreografiu z 8 hudobných klipov. K-pop je štýl, v ktorom si nájde každý to svoje. Dagmar tancuje už 16 rokov, až tento štýl ju však naozaj nadchol. Žiadna hudba ma nenadchla natoľko, pretože tie štýly sa mi chvíľku len páčili, ale toto vlastne obsahuje všetky štýly, čo sa dá povedať od hip-hopu, balet, rock, úplne všetko. Čiže to bol taký prostredník, ktorý vyhovuje úplne každému. Každý si vie nájsť to svoje v tomto štýle hudby aj tanca. Obidve dievčatá patria do skupiny Wild Energy, ktoré sa tomuto štýlu intenzívne venujú. Je to tu perfektné, naozaj som si to užila a bolo tu veľa zábavy a vlastne spoznala som aj nových ľudí, čo je veľmi dobré. Toto podujatie celkovo je jediné svojho druhu, ako zatiaľ prvý ročník. Celkovo na Slovensku sa ešte takéto veci neorganizovali. Čo sa vám na tom páči? Vlastne tá hudba, kultúra, filmy, ľudia, tie speváčky, to sú veľmi pekné Korejky a no, tak celé.